Ahojte ľudí, dneska som tu ja a vítam vás vo jednej hre, čo som hral a ideme to skúšať, no, ale neviem, jak sa to volá, možno ktorí to poznajú, ja som to už takedy hral, ale som si to vymazal, takže, jak vidíte, tí blbci sa to snažia ma okradnúť, ako neokradnúť, ale dačo. Kradneme dajka auto z obchodu. Sedem na to auto a dobre, ideme. Berem. Dobre, idem. Dáme si lietadlo asi potom, lebo a inak som nachladený, takže keď dá sa to trošku počuť, že som nachladený. No, takže vidíte, no. No, takže idem na letisko. A no, počkajte. No dobre, sme na letisku, len sa idem teraz dostať. Dobre, tak a teraz sme kde? Ja už ani sám neviem, kde sme. My sme zabludili. Dobre, takže tu je nejaká medzierka. Vyskúšame tady. No tak tady ne. Takže vystúpim. Pam. Aspoň som dostal peniaze, no. Takže. Dobre. Tu je iná stíhačka, to zoberieme, keď pôjde. Áno. Dobre, máme stíhačku. No dobre. Kámo, nie, toto je dosť blbé, ale keď vidíte zo mapy preč. Teraz kúkajte sem. Čierno to sme išli. Budeme sa otočiť. To stíhačka už ani nefunguje. Dobre, môžem zdochnúť. Kedy zdochnem? No je to debilné. Ty vole. Však. Dobre, vyskakujem. Čau. Dobre. Ideme od znova. To nám trošku nevyšlo. Chvíľu sme napojení. Berem, idem.
Dobre, idem nájsť nejaké auto. Ako natočil to jeden youtuber, ten Bohuš. Toto auto, no. A ja som... Neviem kde. Ale počkaj, toto to nebolo. Taká trasa pekná. Trasa to nebola. Či bola a som tady nešiel ešte. Dobre. Keď budem mať 50 zberateľov, tak robím stream a budete mi písať, že kde mám ísť. Ale počkej, toto malé autičko je dosť dobré. Pre mňa. Ja mám rád. Ja si ešte pamätám. Smiešne. To bolo tak na benzínke, ale teraz to už tam není. Ja sme piť. Dobre, objednám si lietadlo. No. Dobre, pár minút budeme síce čakať, ale konečne už natáčam dačo iné, nielen ten Roblox. Jak dlho ešte bude tá reklama? Kámo, však to je dlhé jak. Úplne na nič. Brawl Stars, wow. Mňa nezajíma nejaký Brawl Stars. Hoci je to aj nejaká hra, ktorú hraje môj kamoš. Mňa nezajíma. Dobre, už letíme konečne nad týmto svetom. Nejdem úplne najvyššie. Som tak jak kolotoč. Potom by sme mali ísť na kolotoče. By ma zajímalo, že koho bude zajímať toto video. Ale lietadlo je dobré na cesty. Tu zrušili tú trasu. Asi hej. Čo? Kto hral túto hru? No tak, napíšte dole do komentárov, kto ju pozná. Videl túto trasu, kde boli tí vojaci, či čo. Lebo neviem, kde to je. A chcel by som tam ísť. Že by to vedelo po tým moste? Možno. Asi hej.
Či? Už nevidím, som v riti. Musím sa dostať. Tak, kde? A teraz pristanem. Však ja som bol už na zemi. Kámo, škoda. Funguje to ešte lietadlo? Vlastne ne. Ale nehorí. Sranda. Len tak sa tu proste vykolíhalilo lietadlo, ktoré vôbec ani nehorí. Dobre, takže ďalšie lietadlo minus. Počkáme si na ďalšie lietadlo. Keď toto bolo minus. Ale jak dlho budeme čakať na tie reklamy? Brawl Stars. Pardon. Nikoho nezajíma ten Brawl Stars. Koho zajíma ten Brawl? Ale kto môže rád, no tak. Prepáčte, ale pre mňa nie je dobrý. Dobre, 10 sekúnd budem čakať. Ani nie 10 sekúnd. No, vidíte. Nie 10 sekúnd. Dobre. Sme v pohode pristali. Lietadlo. Neviem prečo uteká. Tak by som ho tu narovnal. Ani sa točí, im to jedno. Dobre. Dobre, tak poď lietadlo, keď si také. Rýchlo. Dobre. Netrafím sa tu už. Letím si. Šarite, dajte si, letím, no. Zajímavé.
trošku nudné, ale čo pre vás by som neurobil? Ne. Ale jeden asi kamer mi klamal, lebo že na ten Mobizon tú aplikáciu môže len 14 minút a ja už natáčam dokonca 15 minút. Takže asi klamno. Alebo ma to buglo dajak, alebo dačo, neviem. Takže dúfam, že mi dáte odberá. Mám sa tu rozlúčiť v nebi. To by bola sranda ešte. Alebo ešte trošku počkáme a potom už. Juhu. Pohoda. Paráda. Kde pristanem, aby sme sa mohli rozlúčiť. Takže ahojte ľudí a pozdravujem vás. Ako chcete, dajte mi odber, ale nemusíte, ale môžete. A takže ahojte. Ešte len rozjedám. Lietaj lietadlo, dobre. Ideme na to. Ahojte.